Môj obľúbený malý stromček už nie je taký maličký, ako bol. A potom mu zaspieval svoju peknú pesničku a všetci na tom strome žili šťastne a spokojne, až kým nepomreli. Dobrú noc. Applejack, ty si čítala rozprávku Na dobrú noc jabloni? No, vieš, presedenie na nové miesto môže byť pre strom veľmi stresujúce. A kvietok je môj najobľúbenejší. To nie je fér, Applejack. Tvoj strom cestuje v prepichovom spacom vozni, zatiaľ čo ja sa tlačím v kúpe s ostatnými poníkmi. Povedz mi, ako sa tam mám poriadne vyspať? Zabudla si, že cestujeme práve kvôli kvietku? Potrebuje si oddychnúť, aby bol čerstvý, keď ho dáme príbuzným v Applelúze. Hovoríš o ňom, ako by bol tvojim bábetkom. Kto ti je bábetko? Kvietok nie je bábetko. Nepočúvaj tú škaredú zlú Rarity, aby si nemal zlé sny. Kvietok je veľký a silný strom. Tradadá, však? No? Skôr bude mať zlé sny tá škaredá Rarity. My little pony, my little pony. Dobrodružstvo, zábava, s priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme, nás puto spája nádherné. Ja to my little pony, už tu viem verných priateľov mám. My little pony, priateľstvo je magické. Nemohli ste stichnúť. Vstával som zavčas ráno, aby som vám mohol pripraviť občerstvenie. Som unavený. A keď už o tom hovoríš, nie všetky pukance boli vypukané. Dobre, ako chceš. Dobrú noc. Možno by sme naozaj mali trochu pospať. Zajtra nás totiž čaká veľký deň. Dobrú noc. To je
jest spajka, to im nie daruję. Ahoj, vítajte u nás v Applelúze. Brabun, počúvaj. Sestrenica Applejack, čo sú to za spôsoby? Ešte si ma nepredstavila svojim priateľkám. Mala by si sa hanbiť. Brabun, stalo sa nám niečo hrozné. Naozaj je to hrozné. Vlak dorazil o 7 minút neskôr. Budete mať o 7 minút menej na obdivovanie krás nášho Applelúzu. Neuveríte, že mesto Poníky vybudovali len za jeden rok. A ako môžete vidieť, máme tu obrovské povodie. Sú tu napríklad konské povozy. A teraz budeš ťahať ty, kamarát. Nie, ešte nie. A tu je konské maľovanie konských povozov. Počuj, Brabun, my... A tu je miestne napájanie. Solanka. Dnes už si mal soli dosť. A nemôžem dostať aspoň pohár vody? A tamto je kancelária šerifa. A tu sa tancujú divoké západné tance a tu krotké západné tance. Ale Brabun, my... A toto je naozaj najkrajší zo všetkých pohľadov v našom Applelúze. Náš jabloňový sad. Brabun! Zber by mal byť každú chvíľu. Brabun! A to je dobré, lebo my tie dôvody potrebujeme. Brabun! Áno, sestrenica? Máte skutočne veľmi pekné mesto, ale my máme naozaj veľký problém. Stratili sme kamarátov. Prišlo stádo bizónov. Uniesli spajka. Rainbow bežala za nimi. A nevieme nájsť Pinky Pie. A zobrali aj náš strom, ktorý sme vám viezli do vášho jabloňového sadu. Povedali ste bizóny? Vieme, že bizóny by boli najradšej, keby sme vyrúbali všetky jablone, ktoré tu vidíte. Predstava nového stromu ich vydráždila. Ale prečo? Neviem. Stalo nás veľa práce vybudovať sad, ktorý živí naše mesto, naše rodiny, naše žriebetka. A teraz máme tie stromy zničiť? To nie je fér. Hej, toho malého bizóna dostanem pod kopyta. Toto si u mne ešte nikto nedovolil. Pinky Pie. Dostala si ma. Skúšala som to na teba, ale neprešlo mi to. Si fakt dobrá. Čš, čo tu vlastne robíš? Musíš ísť preč. Čo nepovieš? Chceš prezradiť môj úkryt? Hráš schovku? Snažím sa zachrániť Spike. To sa snažím aj ja. A čím viac nás tu bude, tým je väčšie nebezpečenstvo, že nás... Keď ja... Utekaj, Pinky Pie, ja ich zadržím. Zachrán sa. Stáť! To je Dash a Pinky Pie. Nemusíte sa ich báť, chlapci. Sú fajn. Keď to hovoríš ty, Spike, zatiaľ sa maj. Myslím, že ma uniesli omylom. A bolo im to chudákom veľmi ľúto. Našťastie majú pred rakmi veľký rešpekt. Tak sa ku mne správali ako vzácnemu hosťovi. U nikoho nemajú vlásky, ale keďže ste so mnou, je to v pohode. A... Veľmi by som im neverila. Podľa mňa by sme mali vypadnúť skôr ako... Skôr ako sa najeme? Ty si asi padla na hlavu, Rainbow Dash. Mohla by som dostať ešte trochu tej kaše? Isté. Ale pán Spike si dá radšej drahokami však. Ty ryky si... Toto je udatné srdce. A moje kamarátky Pinky Pie a Rainbow Dash. A ty? Ty? Odchádzame! Okamžite, mám to dosť! Počkaj! Príjmi moje ospravedlnenie za to, čo sa stalo pri vlaku. Vážne sme nechceli nikomu ublížiť. Vieš, komu to vrav? Chceli sme len ten strom. Miestne poníky nám zabrali zem a všade, kde sa dalo, vysadili ovocné stromy. A teraz sa už pre ich netaktnosť nemôžeme preháňať po našich krásnych, šírych pláňach. Čo? Čo? Zájdeme za náčelníkom hramiacim kopytom. Po veľa, veľa generácií sme sami bizóny voľne preháňali po dlhej kľukatej ceste. Môj otec sa naháňal po dlhej kľukatej ceste. A ešte predtým jeho otec. A pred ním tiež jeho otec. A predtým zase jeho otec. A pred ním jeho otec a... Myslím, že už to pochopili, náčelník. Je to posvetná tradícia preháňať sa každý rok po tej ceste.
Ale tento rok nám ju prekazili tie odporné poníky, ty... Hnusný Apple lúzania. Všade, kam oko dohliadne, zasadili jablone, bez nášho povolenia. To nie je od nich pekné, však Rainbow Dash. Poníky nám zatarasili cestu a nechcú nám ju uvoľniť. A to nie je od nich fér. Vidíš, Rainbow Dash, majú dôvod byť nahnevaní. Samozrejme, majú dobrý dôvod. Ideme. Musíme sa s tými Apple-lúzadmi porozprávať. Trochu jemnejšie, prosím. Prepáč, Rarity, ale sú tam naši kamaráti a my sa musíme vydať na dlhú cestu, aby sme ich zachránili. Vyrážame! Ahoj, babi. Pinky. Sme radi, že ste v poriadku. Bože, my sme sa o vás báli. Ako sa vám podarilo utiec s Bizónom? Neutiekli sme. Sľúbili sme im, že sa s vami môžu porozprávať. Vážne? A o čom? Priviedli sme sem novú kamarátku Udatné srdce, aby vysvetlila, prečo by mali Apple lúzania tie jablone presadiť. Táto informácia by mohla byť... Je výborné, že prišla, lebo môj bratranec by chcel Bizónom vysvetliť, prečo by tie stromy mali nechať na pokoji. Bolo by veľmi prospešné, keby... Je to ich zem. Nevedeli ste to a omylom ste tam vysadili jablone. Jednoducho ich musíte dať inde. Lenže... Dali si takú námahu s vysadením sadu a majú sa ozrieť len preto, že sa nejaký Bizón nechce preháňať po inej ceste? Stačí presadiť pár stromov. Ale kam, keď je to jediná rovina v okolí? Odjak živa patrila Bizónom. Ale poníky potrebujú jablka, aby prežili. Prestaň, Apple, je to, že ma mýliš. Ale... Aj poníky, aj Bizóny majú dobrý dôvod, prečo tú zem potrebujú. Určite sa to dá nejako vyriešiť. Áno, dostala som dobrý nápad. Ja viem, spory máme, no aj prosím vás, každý z nás kopítka má, snáď sa dá stíšiť hlas. Hoď máš niekým problém, ten vyriešiť sa dá, lebo hádky nie sú na nič, to je známa zásada. Buď môj kamarát, hej, poďme zahrať, aj slnko bude hriať, poď všetko sa dá. Podiel sa tiež, veď dobre vieš, že tak to má byť. Podiel sa tiež, veď dobre vieš, že zmieraz musí prísť. Všetci máme rovnakú stravu, hej, zelenina chutí nám, tak po dobrom to rieš a s priateľou sa tiež. Podiel sa tiež, veď dobre vieš, že tak to má byť. Všetci vieme, že zmier musí prísť. Výborne, Pinkie Pie, bolo to fakt skvelé, úžasne si im to vyspievala. Zdá sa, že šerif Strieborná hviezda a ja sme sa konečne v niečom zhodli. Súhlasím. Bolo to príšerné predstavenie. Nepochybne. A teraz je čas oznámiť vám naše rozhodnutie. Zajtra sa na práve poludne začne náš tradičný beh. A ak nám aj naďalej bude stať v ceste váš sad, zrovnáme ho so zemou spolu s celým mestom. Ale náčelník! A my, Apple lúzania, vám odkazujeme, aby ste si dali pozor, pretože sa na vás pripravíme. Ale šerif... Zdá sa, že tú moju pieseň nepochopili. Príbuzní by mali mať, čo potrebujú, ale schyluje sa k vojne. A to sa mi vôbec nepáči. Musíme ich priviesť k rozumu skôr, ako dôjde naozaj k nešťastiu. Počujte, možno by ste si to mohli rozmyslieť. Pokiaľ ide o tie stromy, možno by ste... Porozprávali sa, možno by sme... Zdá sa mi, ako by ste sa tu všetci zbláznili!
spraviť? Ak poník nepresadia jablone, bojím sa, že nie. Viem, že to nechcete urobiť. Zobrali nám našu zem. Ako sa mám podľa teba brániť, Rainbow Dash? To neviem. Ale na dohodu nikdy nie je neskoro. Zajtra na poludnie. Už budeš jeľ neskoro. S nami po jeho plody a od jedno vynikajúce jablkové koláče. Ja radšej zostanem pri svojich tyrkisoch. Kvietok, som na teba pyšná. Toto je tvoj veľký deň. Milá princezná Celestia, priateľstvo je nádherná vec a má obrovskú silu. Aj z najväčších nepriateľov sa môžu stať kamaráti. Stačí si porozumieť a nájsť kompromis. Podiel sa tiež, veď dobre vieš, že takto má byť. Počkať, ja som to vymyslela.